Je výborné, že sa spájajú ľudia z rôznych krajín a z rôznych žánrov. Poznám tvorbu niektorých tých umelcov a vznikli veci, ktoré by sami v rámci svojho smerovania nevytvorili. Je to priestor pre mladých hudobníkov, kde môžu tvoriť, kde sa môžu spojiť, kde sa môžu navzájom inšpirovať. Myslím si, že podporovať mladé hudobné talenty na Slovensku treba. Teraz možno viac ako kedykoľvek predtým. Bola to fantastická skúsenosť. Povedal som si, že dám absolútne do toho všetko a hneď ako sme došli, ešte minulý deň, tak sme začali spolu vymýšľať pesničky. Je neskutočné, koľko sa toho stihne za tých 6, 7, 8 hodín. Celú pesničku vymyslieť aranžmán, naspievať tie vokály. I'm organizing camps myself in the Netherlands and I think the group makes such a difference and I think all these people together was mostly the best vibe that I ever saw. We created music till late at night after the listening session and I think the whole vibe was just so great. Veľmi som naplnená a stále z toho trošku žijem a spomínam na to a veľmi ma to nemotivovalo. Toto umelecké prostredie není niečo, kde by si mal byť odsúdené, ale že všetci vlastne tam sme umelci a všetci tvoríme a zdieľame to a robíme krásne veci spolu. Je veľa adeptov medzi mladými umelcami, ale aj tými skúsenejšími a staršími, aby sa v tejto aktivite teda pokračovalo. Ja budem ale rád, keď sa o tejto aktivite a tiež o možnosti prihlásiť sa na túto aktivitu dozvie čo najviac mladých umelcov a verím, že bude čo najväčšia pluralita pri výbere umelcov, aby dostal každý šancu. Let the good times roll.